keby nebola, tak ako inú podložku by si to odporúčal? No, takto. Ono v podstate tá podložka by mala ísť aj sem. A je teda, tie typy podložok sú rôzne. Iné podložky idú pod klasickú plávajúcu podlahu, iné podložky idú pod vinyl, ale tú podložku treba v podstate položiť dokonca aj na túto podlahu, keby som išiel znova nejakou klasickou vlastnou plávajúcou podlahou, tak by som použil minimálne tenkú penovú podložku v rolkách, aby jednoducho tam niečo pod tým bolo, aby to nejakým spôsobom nevrzgalo a prípadný prach, ktorý môže sa stať, že tam proste dostane, jednoducho nevydával aj nejaké zvuky, ktoré v podstate nechceme mať, čiže tú podložku určite dávame. Čo sa týka plávajúcej podlahy, neodporúčam, ak teda podkladová dostaje povedzme betón alebo nivelačka, používať tú tenkú teda podložku v rolkách, ale minimálne penodosky, myslím, že sú 60 na 120 rozmer, ktoré sa v podstate poukladajú a majú hĺbku do pol centimetra, takže tie dokážu samozrejme aj preniesť váhu v prípadných nerovnostiach toho podkladu pôvodného. Čo sa týka vinylu, toto nie je dvojpený vinyl, ale je to teda klasický clip systém, kde v podstate už máme integrovanú podložku priamo na tých lamelách, takže tu nemusíme v podstate riešiť nejakým spôsobom inú podložku. Toto nám tu bude úplne bohate stačiť, samozrejme určite sa budeme musieť pred začatím poriadne povysávať a by tam nedostali nejaké skalky alebo niečo takého. Samozrejme v takom prípade by nám táto podložka určite nestačila, čiže tá precíznosť tej prípravy je o niečo náročnejšia.